Čaute, vítajte v našeho nového dielu zo Sova. Konečne po mesiaci natáčam. Bol tu pred chvíľočkou bratranec Jaro, ale škoda, museli ísť domov. Čo to? Proste, už som robil veľké pokroky v hre. Neviem, koľko som neviem, či som bol 120 naviac, som 137 na... Už som bol skoro full epic, len zberám som dal do podzemka. Proste padil som z trošky podzemka, mám tu pevnočerný lebek, teraz som otočil. Škoda, že som nevedel, že sa dá natáčať. Tu už mám takto už po epiku skoro. Tu mám zatiaľ najviac toho. Tak. Spustím dám. A máme novú hru. Tiny Island, ktorú je tiež od Plagames, keď je skoro to isté ako Sofa Game. Tu máte Sunu Sieň, Ježiš, Sieň Slavy, tu máte, čo to je, čaroobchod, proste, tu je zbrojenia, tu máte podzemko, tu si môžete ako vytuningovať loď, aby ste mali väčšie percentá, tu máte arenu, tu máte perly, si môžete tam kúpiť, tu máte hospody. Ja som tu už level 11, je tu proste tu Nitus, Kvistik, od Kvistika som to videl prvý. No nie prvý, akože prvý rybanoch, som to povedal Jarovi. Nie, Jaro nie, tak. A tak hrávame to iba my zatiaľ dvaja. Neviem ešte kto to či hral kto, ale zatiaľ iba my dvaja. Takže tu si môžete vybrať, do prdele. Máme ďalších, to je 8. A toto je 10. Takže je tu úplne na hovno systém zbojovania. Nie je tu proste jak na server, že kritik, sú tu takto debiliny. Nechápem, kto to mohol sem dať, ale ako ja moc nerozmýšľam, ja som na toho neandertalec a mne takéto dajú. Tak ale som ako 11, tak no problému, akože toto sem dáme. Tak, paráda, no na hovno je to. Tu máme 4. Tu máme 3. Tu máte kritik, toto sú tie červené. Proste ešte som dostal štvrťku. Počkať. Potom tieto modré, tie sú zberať všetky mince, šance na úspech 100%, proste sú aj iné, akože vyčerpať mu tieto sily jemu, alebo to sú tie zelené, zase vylečiť, dá vám to 180 životov, proste sú všelijaké čarimary. Je to taká oddychová hra, ale musíte pri tom strašne veľmi rozmýšľať, to pre mňa, to nie je moje kafe. Dobre, synko, takto a už dole, ešte jeden kritik dám kritik, nedám, musím dať teraz kritik. Takto, to je na rozmýšľanie proste hra pre mňa. Toto hra pre mňa není. Jo, je tam. Tak, ok, vyhrali sme. Je tu tá na chočku 12. Ideme ešte, dáme si ešte jednu. A bohatstvo, aký to level, nekúkol som si to. Oh my nigga. Desina, no to je dobre. Takto. Tu som na peniaze, dosť tu peniazí, polku som pobral. Takto. Kosty sú ako normálna rana, poškodení 110. Mám tuto napísané 110. Takto. No to nech nedá, nech to nedá. Nedávaj to. Bohatstvo tam. Dobre, 500. By som potrebovala životy teraz. Voľako viac životov.
Takto. No hovorím. Nevadí, nevadí. Tu mám život. Či tu mám smrťky. A už iba, jújha. Ešte jednu. To život. Paráda, 110. A potrebujem ešte... Teraz mi to akorát nepada. Vždycky napriek, aby on dostal ešte. Je to tam. Ešte jedno. Škoda. No. On mi ubral. Tak, to si zoberiem. Tu je smrťka. Paráda. Prste 110, takže víťazství. Ďalšia výhra. Paráda, level 112. Tak, a že to bude asi všetko. Podzemka sú tuto vlastne tieto isté. Ako mám tu 12, ja som 12, tak za choď kúpanie. Máte tu perly. Za to si môžete... to isté. Na tom hovadina, že sú srdiečka. Máte 5 takže 5 takýchto hier a už ste dohrali. Potom zase jedno srdiečko, pol hodinku. Tu máte 2,5 hodiny. Teraz možno musí ísť na... Ale lepšie tak pre tablety a pre telefóny. Tu máte peniaze, to je tiež perla, tu sú priatelia. Ja tu mám priateľa iba Jara, Memo Oficial a ja som takýto. Takýto čavo. Ja som tento naľavo, on je napravo. A on je výzva k duelu. Takže počkáme 40 sekúnd. Tu máme Diabla. Diablo má proste už tretieho. A tuto má týchto moc ich nemá vylepšených akože. Či? A má? Dobre má. Dobre to má vylepšované. No dobre. Takže ďakujem, že ste moje video kúkli. Čaute.